vnášaní pošty asistujú dvaja mestskí policajti, ktorí sa starajú o jej bezpečnosť. Robia tak v problémovej lokalite, v mesta, v ktorej žijú neprispôsobiví obyvatelia. Tí sa poštárke neustále vyhrážajú a útočia na ňu. Primátor mesta preto nariadil, aby ju strážili. Onedlho navyše mesto oplotí aj bytovky, v ktorých bývajú. Tu spravil zle, keď nosíš tu policajtov a robíš nám ostrú. Nie, ja len doprovod a ja som nevolala kameru. Ale do čoho spravil? My sme ti voľakedy zle slovo povedali, že rob si tam cirkus tam, kde ti ho spravili. Nie tuto. Situácia na Nábrežnej ulici v Partizánskom sa vyhrotila natoľko, že poštárke musia asistovať mestskí policajti. Hulákajú, vulgárne sa správajú, atakujú ľudí. Reč je o neprispôsobivých obyvateľoch. Terčom ich útokov sa najnovšie stala aj poštárka. Bol to ústny atak, ktorý vyústil do vyhrážky zabitia. Poštárka sa bojí o život a tak ju pri roznášaní pošty v tejto lokalite strážia mestskí policajti. A robíš nám veľkú hanbu pre celým národom. V živote toto nebolo, pokiaľ ty si nešla. Musíme vyslať jasný signál, že sa nebojíme. Problémy s neprispôsobivými obyvateľmi majú ľudia v celom meste. Ku konfliktom tu dochádza takmer denne. To sa človek hanbí povedať, čo vykrikujú, dajú dole nohavice, čurajú, to je jedno do pivnic. S krikom, zja potom, nič nesmiete povedať. Jednoducho v ten moment vás napadnú. Sa mi vyhrážal ten jeden, že ma podpáli v noci. Aj preto mesto pristúpilo k radikálnemu kroku. Onedlho bytovky, v ktorých žijú problémové rodiny, oplotia. Nebude mesto a slušní občania mesta donekonečna ustupovať asociálom a neprispôsobivým. Myslím, že z oného zbojníc, že ľudské záhrady, Bože môj. Jak Leopoldove budeme už, jak zavretí. Pre televíziu Joj Pavol.